Rodák z Prešova sa nezmazateľne zapísal do srdc fanúšikov zelenobielých farieb ako symbol oddanosti a vernosti klubu, v drese ktorého pôsobil s výnimkou vojenčiny celú svoju kariéru, teda dlhých 17 rokov. Spoločne so svojím bratom Rudom vytvorili nezabudnutelnú dvojicu, ktorá tešila futbalom. Jemu stačilo, že skričil Rudo, už znal som, že kde je. Keby mi oči zaviazali všetko, on už tam išiel, čakal, hej. Boli také akcie, že či jemu dať, alebo inému. Tak som to radšej dáme inému, že by nepovedali, že brat bratovi jem všetko. No, tak to bolo. Klasické pravé krídlo s obrovskou chuťou do hry vynikalo perfektnými kľúčkami, rýchlosťou a výbornou streľbou. V 347 zápasoch v najvyššej súťaži nastrieľal Laco Pavlovič úctyhodných 164 gólov, rovných 150 strel v drese Tatrana. Po Jozefovi Adamcovi tak bol druhým najlepším strelcom v histórii Československej ligy. Legendárny futbalista s neodmysliteľnou sedmičkou sa dvakrát stal kráľom ligových strelcov. 14-krát si obliekol reprezentačný dres, ktorom prispel k bronzu v pohári národ. Futbal bol proste jeho život. My sme do 12. v sobotu sme sa pýtali, že jak budeme hrať, čo budeme hrať. Taktiku sme urobili na nich, jakú taktiku. My neišli spať dotiaľ, kým sme si nerozebrali zápas na supera, hej. A i tak bolo. Laco Pavlovič bol ale nielen veľkým futbalistom, no neskôr aj úspešným trénerom. Dorastencov Tatrana doviedol k majstrovskému titulu a v Prešove vychoval mnoho futbalových talentov. Na jeho poslednej ceste sa s ním okrem desiatok priaznivcov prišli rozlúčiť mnohí z nich. Bol to predovšetkým človek. Bol to človek, ktorý sa nehral na veľkú osobnosť, nehral sa na veľkého odborníka, ale práve ten jeho ľudský prístup k hráčom robili z neho veľmi obľúbeného trénera. To, že bol tréner odborník a skvelý vzor pre nás všetkých, to je jedna stránka veci, ale tá druhá stránka, strávili sme s ním toľko času, že bol ako náš druhý otec. A my sme ho tak aj vnímali. Do futbalového neba odišiel futbalový gentleman a osobnosť, ktorá sa navždy zapísala do dejín slovenského futbalu. Čest jeho pamiatke.